Ja teraz poprosím podpredsedu Socialistického zväzu mladých Artúra Pechmatova. Takže zdravím vás, mladí chalani. Na úvod chcem poďakovať organizátorom tohto podujatia za to, že poskytli priestor aj CZM. Aj keď sa častokrát bavíme o tom, že sme získali slobodu, že médiá sú objektívne a tak ďalej, častokrát sa zabúda na to, že by sme mali dať priestor v takýchto debatách aj druhej strany. Čiže stáva sa to, že sú prizvaní zástupcovia z jednej strany, z jednej časti politického spektra, keďže tá druhá ostáva ignorovaná. Nie je to tak dávno, že som ja bol na vašom mieste, v vašom veku, na strednej škole, viem, že takéto akcie sú z vašej strany dobrovoľne na silu, moc ani si z toho nevezmete, ale budem sa snažiť preto veľmi nekecať a pustiť vám video. Milion ľudí pracujú ako $7 na deň. Posledné, čo zostalo
čo ich tak zotročilo. Niekto tu nehrá fér, niekto sa správa jak sfér. Komu niekomu neverí, 11. september. Teror, neverí tomu, neverí vám, než ľudia. Terorizmus, prospekt, vodici, agenti, čistý fake. Terorista je ten, čo má v jaskyni stále ukrytú. Teror, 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 teror. Rušili sa život, za mier, za lásku, za silu, za pohodu, za pravdu. V tomto videu ste videli vlastne podstatu toho, čo by som vám tu vysvetľoval plné minúty. A síce, že áno, zmenil sa spoločenský systém po roku 1989, ale podstata neslobody zostala rovnaká, respektíve iba s kozmetickými úpravami. Máme síce právo vyjadriť svoj názor. Ja teraz môžem pred vami prezentovať svoje názory, môžem ísť na najväčšie námestie v našej krajine a na plné krvolo zakričať, čo si myslím. Môžem tak spraviť so stovkou svojich najvernejších, 200, s 1000, ale čo sa tým zmení? Absolútne nič. Povieme si, čo nás trápi, navrhneme riešenia, nikto si nás nevšimne, my sa rozídeme do svojich domovov a tak to ostane. V prípade, že by nás boli desiatky tisíc, stovky tisíc, ako v týchto krajinách, ktoré ste videli vo videu, nastane to, čo ste videli. Demokratická polícia použije presne tie isté, alebo možno aj horšie donúcovacie prostriedky na potlačenie odporu, ako tí komunistickí policajti. Čo sa týka, povedzme, slobodných volieb, akože je to jedna z hlavných vymožeností. Skutočne si myslíte, že máte právo slobodne si vybrať z takého množstva politických strán, že nie ste ovplyvňovaní? Poviem vám svoju vlastnú skúsenosť, lebo na vlastných skúsenostiach sa to najlepšie prezentuje. Kandidoval som za jednu politickú stranu, síce malú, ale ja si myslím, že pluralita názorov a poctivá súťaž by mala zabezpečiť, aby každá jedna politická strana mala v médiách približne rovnaký priestor. Našu politickú stranu úplne ignorovali. Nevysielali na spravodajstve a keďže nemáme peniaze na to, aby sme si zaplatili spoty, skončili sme. Teraz chcel by som reagovať na jednotlivých mojich predrečníkov, ale to by bolo fakt na dlhú chvíľu. Počnúť s tým, že tu na kolega z UDN mal nejaké nesprávne údaje, že v druhej svetovej vojne zomrelo 22 miliónov. Ja viem o tom, že len v Sovietskom zväze zomrelo vojakov Červenej armády, teraz mimo civilných obetí vyše 25 miliónov. Toto sa naštudovať, čo sa týka zástupcu mladých liberálov. Bola tam pekná tabuľka, naozaj pekne spracovaná, všetko zarovnané, ale chýbal tam zdroj, čiže na budúce, ak si ešte niečo robiť, tak daj tam aj zdroj, lebo zvyšuje to potom dôveryhodnosť. A na záver by som povedal z takých, ako to nazvať, môj pohľad na november 89. Podľa sociologického prieskumu, ktorý bol vykonaný v decembri 1990, len 3% ľudí chceli kapitalizmus. Drvivá väčšina ľudí chcela niečo medzi tým a zvyšok chcel aby to zostalo pri starom. Ak sa teraz
spýtame, čo je to niečo medzi tým. No ja si myslím, že chceli skúsiť podnikať, chceli skúsiť cestovať. Áno, je to skutočne tak. Tieto chyby, ktoré ste páni vymenovali, boli hlúposti, ktoré komunisti robili. Ja ako mladý komunista s tým nesúhlasím a nevedel by som sa s tým stotožniť. Nevedel by som sa s tým stotožniť, ale musím povedať, že mnoho ľudí, či už médiá, či už spoločnosť, či už politici, vnímajú nás, mladých komunistov, ako nejakých nostalgikov, nekriticky oslavujúcich minulý režim, čo nie je pravda. My vieme kriticky zhodnotiť, čo bolo zlé, čo sa už nikdy v histórii nesmie opakovať. Naopak, pozitíva, ktoré spomenul aj pán riaditeľ, na ktorých sa podľa môjho názoru oplatí stavať. Preto verím, že vlastne tento príspevok, krátky príspevok vám niečo ozrejmil a nenechali ste sa trošku smiasť takýmito polopravdami. A každému jednému z vás, ktorý sa nenechá zmiasť a ktorý bude alebo vytrvá v tom presvedčení, že na tom režime pred 89. boli nejaké pozitíva, tak patrí môj veľký rešpekt. Zatiaľ vám ďakujem za pozornosť.